Ahojte, v dnešnom videu sa trošku povenujeme svalom, ktoré je potrebné hlavne uvoľňovať, pretože majú tendenciu sa viac skracovať, vznikajú tam spazmy. Takže tie svaly, ktoré treba uvoľňovať, sú hlavne svaly na brade, bo potom sa nám vlastne stáva to, že takto sa nám vlastne stiahuje a tu sa nám vytvára taká čiarka alebo vráska. Ďalší sval je žuvací sval, kde dávame veľa napätia, keď sme hlavne v strese alebo v nejakom napätí. A samozrejme je to aj jeden z takých tých najpreťažovanejších svalov na našej tvári, pretože ho neustále používame tým, že žujeme alebo prípadne zatíname tie zuby. No a ďalší sval je čelový sval, lebo tam častokrát používame mimiku, úplne niekedy až zbytočne. Takže to je ďalší sval, ktorý treba uvoľňovať. Takže poďme také základné uvoľňovacie ťahy práve na tieto tri časti na tvári. Takže bradu dáme si prsty takto do háčikov a budeme ako keby naťahovať smerom dole. Môžeme ísť striedavo, alebo potom aj takto naraz. Môže to byť aj bolestivé, pokiaľ naozaj ten sval máte veľmi stuhnutý. Výborne. Teraz ideme na žuvací sval. Mierne potvoríme ústa, aby to bolo uvoľnené, aby sme nerobili so zaťatými zubami. Použijeme hánky a priložíme na žuvací sval a takým kmitavým spôsobom ideme do hĺbky, áno? Čiže tie hánky vlastne zatlačíme, sme v tom svale a takýmto kmitavým spôsobom uvoľňujeme. Posunieme sa trošku nižšie. Ústa sú vždy trošku potvorené a takto pouvoľňujeme ten sval. Následne môžeme ísť, že zatlačíme a ťaháme smerom dole, ako keby sme ho chceli natiahnuť. Výborne, takže tu máme žuvací sval. No a ideme na čelový sval, opäť použijeme hánky. A ideme pekne aspoň týmto spôsobom trošku to čelo pouvoľňovať. Môžeme použiť aj prsty, čiže zaboríme do čela a prekrúžime. Výborne. No a ak chcete ešte viac uvoľňovať tieto svaly, veľmi dobrá technika je na to práve tejpovanie tváre. Takže ak sa to chcete naučiť, tak kľudne mi dajte vedieť. Robím kurzy individuálne, hlavne momentálne v tomto čase a môžeme robiť kurz online alebo aj naživo v Banskej Bystrici. Takže kľudne dajte vedieť a budem rada, ak mi dáte vedieť, či ste vyskúšali to uvoľňovanie, či to bolo pre vás príjemné alebo aj trošku bolestivé. A teším sa zase na ďalšie video a na nejaké spätné väzby od vás. Majte sa krásne.